málo času, takže stoicizmus. Marcus Aurelius napísal, že v meditáciách 6.2, že vždy, nech sa deje čokoľvek, nech si studený, smutný, hladný alebo najedený, v pohode, nech sa deje čokoľvek. Vždy musíš splniť svoje povinnosti. Aj keby si mal zomierať alebo mal nejaké viacej dôležité veci, vždy splniť svoje povinnosti. A aj zomieranie je dôležitá úloha v živote. Takže teda mali by sme svoje povinnosti splniť vždy. Nech sa deje čokoľvek. Moralita je ťažšia vec na rozluštenie, ale správna vec, tvoja povinnosť, to, čo musíš robiť, správnu vec. To, čo je správna vec, väčšinou cítime proste intuitívne, že vieme, čo je správna vec. Problém je ju zrobiť. Ale ako študenti stoicizmu tú správnu vec musíme vždy robiť. A ja som dneska tú správnu vec nerobil, odkladal ju až do pol 10 večera, ale robím ju. Aspoň ako tak. Sice 1,5 minútové video, cvičil som tak, ale stretching som si dal fajný. Také veci proste, treba sa pohybať trošku, treba zameditovať trošku, to ešte dám. Dneska som skipnul Anky, ale tak nie úplne, ale akože dosť. Na hovno deň, 37. Však to vidíš, kamo.